Práčovňa a chemická čistiareň Bublinka vám ponúka čistenie oblekov, kabátov, zimných vetroviek, svadobných šiat, motorkárskeho oblečenia, montérok a pracovného oblečenia. Ďalej ponúkame kompletný servis pre hotely a reštaurácie, pranie a žehlenie posteľnej bielizne a obrusov. Prineste si k nám doma vypranú posteľnú bielizeň alebo oblečenie a my vám ho vyžehlíme. Nájdete nás na Vinohradskej 5 v Hlohovci alebo na telefónnom čísle 0905 564 170. Tešíme sa na vašu návštevu.